A robím. No, najvyšší čas zvihnúť kotvy. Čo? Nahrávanie? Toto... Hajzlík jeden. To som si mal mysliť. Vašo, čo? Už ideš? Hm. Dobrý pokus. Ešte si taký sprostý a nechal si tu mobil. Všetko je vymazané. A nemyslíš si, že toto nebudem riešiť? Počkajte, ja mu všetko poviem. Všetko mu poviem. Dnes dostanete výpovede. A budete radi, keď sa zamestnáte ako smetiari. Môžete sa začať baliť. Vašo, prepáčte. Prepáčte, ty si normálny? Ja? Keby sme sa držali môjho plánu s prostitútkou, k tomu to by nedošlo. Uvidíte. Uvidíte. Václav, ste v poriadku? Václav, žijete? No tak, Václav, povedzte mi, že žijete, Václav. Čo? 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 Behol mi priamo pod kolesa. Nechcel som, prisahám. A dýcha? Ja neviem, pane Bože, ja neviem. Dobre, tak Václav, čo je? Poďme, preberte sa, fungujte. Čo, nemýkluj s ním, čadla, niečo sa chcete. Prosím vás, zavolajte sanitku, ja nevládzam. Dobre, prestaň, čadla, prestaň, dobre. Počkajte! Stop! Preberá sa. On žije. Čo sa stalo?